teda prichádzala na stôl prirodzene otázka, čo s tým, ako tento biznis daňovo neutrálne, právne bezpečne a relatívne rýchlo oddeliť, aby bol predateľný kupujúcemu. Okrem teda toho daňovo neutrálneho odčlenenia, ktoré teda na Slovensku je trošku problematické, tak samozrejme tá transakcia zo sebou prinášala aj tú ultimátnu otázku, že koľko na konci dňa získajú tí majitelia, pretože ako už z tohto slajdu a Tomáš doplnil, tá štruktúra bola veľmi zložitá, aj to podnikanie bolo veľmi zložité. Aj ten súbor tých stakeholderov v pozadí, a teda aj majiteľov, aj takých, ktorí teda mali nejaké pohľadávky tej spoločnosti, bol veľmi rozmanitý. A preto tam bola celý set otázok, ktoré bolo potrebné riešiť od toho, že ako sa to vlastne zdaňuje, či to bude share deal, alebo to bude teda asset deal, k tomu sa za chvíľku dostaneme, ako samozrejme odčleniť ten biznis 1, aby sa teda predával iba biznis 2, ako do toho celého zakomponovať tých ESOPistov, pretože tí tam nejakí boli a tiež teda doposiaľ boli niekde iba v Exceli spomenutí, v nejakých prísľuboch, nič formalizované. A teda túto sa láme chleba, že či ten founder teda splní ten svoj prísľub. Aký bude waterfall tých finančných tokov, to si tiež povieme detálnejšie za chvíľku. Ale najprv teda, ako odčleniť ten biznis, aby to teda mohol byť teoreticky share deal. Pretože bolo im povedané, my sme to na začiatku tohto celého nášho predstavenia hovorili, že ideálne je share deal, lebo na konci dňa nemusím eventuálne platiť žiadnu daň.